administratívu alebo niektoré, ktoré môže urobiť súdny poradný. Príklad, v Nemecku súdca naozaj súdi, vyšší súdny poradný dostane 85% alebo celé dostane argumentárium, kedy povie, že tak, toto je za, to je proti rozhodne. Nezaoberá sa tým, že som to zaoberať, nie to iné. Áno, to je pravda. Treba si ale pozrieť, akým spôsobom je financovaný väzov spravodlivosti v Nemecku. Myslím, že to je neporovnateľné, ale to nie je otázka národnosti, to je otázka zdravotníctva, školstva a tak ďalej. Čiže to nie je proste otázka nejakého jednoduchého riešenia, ale keď môžem povedať, že je to naozaj otázka nakoniec politického faktora, to znamená, akým spôsobom, ako kvalitne to budú presadzovať potom súdcovia v praxi a tak to poslanci a vyšší sú úradníci, ale na to samozrejme chystáme veľmi intenzívne školenia, ktoré budú tento nový systém oboznamovať, presadzovať tak, aby aj nielen súdcovia, ale aj širšia právnická verejnosť, či to keď sme sa k tomu dostali už za úrovni niektorých súdcom bude treba vymeniť teda je citát. Ale s tým sa dá súhlasiť, keď si dovolíte, nie je to prvá reforma, prvý kódex, ktorý sa mení po 10 rokov, tiež mali kódexy trestného práva, ktoré boli úplne nárovo napísané a z toho obdobia sa treba dobrať asi to ide to musím mierať, ale končil by sa to môže byť len teda naozaj to preškolenie a správne informovanie izraelčanie, o čo vlastne je, ako využíva tieto inštitúty, prečo je čo. Ty máte nastavený nejaký benchmark, nejakú hranicu, na základe ktorej budete povedzme o rok vyhodnocovať, že či to funguje alebo nefunguje? No, my môžeme samozrejme začať merať